Keď k horám zrak svoj zodvihnem, vidím mnoho krás, tam k prísnym horám vysokým musím kráčať zas. Na pleciach ťažký batoh mám, odchádzam do hor s ním, strmou sa cestou uberám k tým stenám tatranským. Krásne, prekrásne sú štíty tatranské, každý tam nájde svoj tichý kút a miesto svojich snov. Cesta zdá sa nekončí, boľavé nohy mám, nevzdám sa, nikdy neskončím, do diaľky pozerám. V diaľke 1000 štítov vidím, na všetko zabudnem, do diaľky slová zakričím, krásna je táto zem. Krásne, prekrásne sú štíty tatranské, každý tam nájde svoj tichý kút a miesto svojich snov. Krásne, prekrásne sú štíty tatranské, každý tam nájde svoj tichý kút a miesto svojich snov. Už slnko za štít zapadá, do dolín sa dajú hmly, spánku sa všetko ukladá, tam dolu údolí. Vždy, keď púť svoju ukončím, obzriem sa ešte raz, tam k prísnym horám nádherným, vrátiť musím sa zas. Krásne, prekrásne sú štíty tatranské, každý tam nájde svoj tichý kút a miesto svojich snov. Krásne, prekrásne sú štíty tatranské, každý tam nájde svoj tichý... Poďte s nami, chceme zdolať hĺbkový rekord na Hyncovom plese. Napísali nám zväzarmovci z potápačského klubu Nautilus pri pozemných stavbách v Bratislave. A tak sme tu, pri Hyncovom plese, v nadmorskej výške 1946 metrov. Sú tu s nami aj zväzáci, kolegovia potápačov, aby sa stali tiež očitými svedkami tohto netradičného podujatia. Ivan, môžem ťa na chvíľu vyrušiť? Prečo ste sa rozhodli práve pre takýto pokus? Tak tento pokus sme skúšali už minulý rok. Pokúsili sme sa zdolať ho, bohužiaľ nám to nevyšlo. Chceli sme to tento rok zopakovať. Pokúsili sme sa teda zdolať 55 metrov skutočných, ktoré toto pleso má. Pri prepočte na nadmorskú výšku, na ktorej sa to nachádza, to vychádza na 69 metrov na hladine mora, čo je, dá sa povedať, jeden dosť náročný zostup pre potápanie s vzduchovou výstrojou, teda s neskyslých héliovými prístrojmi. Ako ste sa pripravovali? V podmienkach, ktoré nám Bratislava skýta, najbližšie a dá sa povedať najhlbšie jazero, respektíve bagrovisko, je Veľké Košariská, kde sa hĺbky pohybujú okolo 30 metrov, tak tie sme si niekoľkokrát zliezli. No a vzhľadom na teplotu vody, ktorá sa tu nachádza, sme skúšali teda a pravidelne chodili pod ľad v zimných podmienkach na Senecké jazerá. Pre zaujímavosť, aká je tá teplota vody? No tá teplota vody tu na hladine sa bude pohybovať predpokladám okolo 2 stupňov a inak by to mala byť anomálna voda. Ponárať sa budete 4, ako ste robili výber? Tak výber sme museli urobiť podľa kvalifikácií. Všetci 4 sme držiteľmi bronzových potápačských odznakov a 2 sme držiteľmi inštruktorských oprávnení. No a samozrejme podľa fyzických zdatností jednotlivých členov klubu. Počasie nie je práve najlepšie. Myslíš si, že to bude mať vplyv na celý ten pokus? Tak minulý rok nám počasie podstatne lepšie prijalo, pretože sme mali slnečno. Teraz máme dosť pod mrakom a vietor fúka, čiže chladnejšie nám je podstatne, ale si myslím, že vzhľadom na teplotu vody, ktorá sa tu nemení, to nejaký podstatný vplyv nemá. Ako celý ten pokus bude vyzerať? Tak celý pokus máme naplánovaný tak, že vždy dvaja sa navzájom istíme
pôjdeme na barel, ktorý sa bude nachádzať na vode, z ktorého bude spustené lano a podľa teda mapy Hincovho plesa sme si zistili, že kde sa asi nachádza tá maximálna hĺbka. Po lane mienime zostupovať dolu, no a pri dosiahnutí teda dna zistiť, či sme skutočne v tých 55 metroch, čo by nám malo dať už lano a pomaly sa postupne vrácať. V prípade teda, že nepríde k žiadnej komplikácii, by sme mali 64 a túto hĺbku zdolať. Koľko to bude trvať? Tak samotný výstup a zostup by nemal trvať viacej ako 25 až 30 minút, plus priblíženie sa na hladine k barelu a naspäť. Myslíš si, že ste dobre pripravení? Veríte si? Tak keby sme si neverili, sem nejdeme. Vyšlo to? Boli nejaké problémy? Problémy boli s tým, že sme mali trošku špatne hodený barel a že to závažie nebolo odviazané tam. Barel prenášať aj zo závaží asi tých 50 metrov. A my si ho spustili a bolo to asi 47 metrov. To dno, teda kde sa nachádzalo to závažie. Takže sme pozerali, kde sa dno zvažuje. No a s tým aj teraz zvažovania sme sa pustili na takú väčšiu skalu. No a do takého údolíčka, kde sme namerali niečo cez 50 metrov, 53 metrov, niečo to nevyaretované hĺbkomery, čo by sa povedalo, že to 55 metrov. Ale vrátili ste sa bleskovo, hovorím si, že to bude trvať zhruba 1,5 hodiny a neprešla ani hodina. Vrátili sme sa bleskovo, pretože prakticky poloha, kde sme to zahodili, bola pomerne dobrá a teda ten čas, ktorý bol potrebný na nájdenie tej hĺbky, bol pomerne krátky. Čo pre vás tento úspech znamená? Znamená, že sa nám podarilo to, čo sme nejak dlho očakávali a čo bol náš cieľ. Dokončenie jednej takej etapy, ktorú sme si dali pred seba. A druhá je aká? No ďalšia etapa je teda taká Bulharsko, čo tam sa nám podarí urobiť v Slaných vodách. A teraz vás čaká ešte šampanské. Teraz nás čaká šampanské. Vidíte symbolické, malé. Potápači z Ostravy tu už boli skôr, ale chlapci z Bratislavy prekonali slovenský rekord. A nie len to. Prišli spojiť príjemné s užitočným, ale o tom až neskôr. Každý z nás, aspoň raz do roka, zatúži nadýchať sa vysokotatranského vzduchu. Každý z nás má tieto hory rád. A predsa, nie je to poznať, nie je to vidieť. Každý ako by chcel podať svoje svedectvo prítomnosti vo Vysokých Tatrách. A zanecháva za sebou nežiadúce vizitky.
Na Popradskom plese sme sa už stretli s kompletnou zostavou zväzákov, potápačov z pozemných stavieb v Bratislave. Na čo ste sem vlastne prišli na Popradské pleso? Prišli sme čistiť Tatranské plesa. Roboty, ako vidím, je neúrekom, je tam toho veľa? Veľmi veľa. Aká je voda, ako sa vám pracuje? To studená, ale ujde to. Aký bol tvoj prvý úlovok? Veľká pneumatika. Veľká pneumatika. Robíte to len tak, že vás to baví, robíte to zadarmo, alebo robíte to dokonca za peniaze? Robíme to zadarmo, lebo nás to baví. A myslím si, že to je celkom fajn. Teraz je piatok, sobota, nedeľa. Bude to podľa vás užitočne strávený víkend? Myslím si, že určite. Len keby si to ľudia uvedomili. Medzi samými mužmi sme našli aj dve ženy, Otíliu a Lenku. Ako dlho ste už vo vode? Momentálne tak pol hodiny. Pol hodiny. Čo všetko ste našli? Aký bol tvoj prvý úlovok? Prvý nejaká plesnivá konzerva. A ty? A tiež nejaké konzervy, poháre staré. Ja som počul, že máte za to aj nejaké body, ktoré vám môžu pomôcť k zvýšeniu triedy. Je to tak? Nie je to tak. A prečo to teda robíte? No tak, lebo je to snáď užitočné, alebo potrebné. Lebo je to užitočné, áno. Nie je vám ešte zima? Nie. Ako dlho ešte budete vo vode? Tak ešte to tu chceme trochu vyčistiť. Pri nás leží časť z toho, čo dievčatá a chlapci z Popradského plesa vylovili. To podstatné je už v kontajneroch. Robili ste takúto akciu po prvý raz? Nie, takáto akcia nie je našou prvou. Začínali sme s čistením bratislavskej Kuchajdy, odkiaľ sme odviezli 3 vetriesky pekného neporiadku. Potom sme pokračovali pri asistovaní a čistení bratislavského Štrkovca, no a pokračujeme dnes Tatrami. Z brehu to všetko vyzerá náramne jednoducho. Zdalo by sa dokonca, že by si to mohol vyskúšať každý v tom plese. Tak určite, hej, ale potápanie samotné je dosť náročný šport na fyzickú kondíciu, ktorá je veľmi dôležitá pri tomto športe. Venovali sme sa asi tak rok v príprave na čistenie tatranských plies. Skúsiť by si to mohol každý, ale či bol úspešný, to je už otázka. Čistili ste zrejme jedno z najviac špinavých tatranských plies. Je to pravdou, je to jedno z najšpinavších tatranských plies, hoci už bolo niekoľkokrát čistené, tak je tu dosť dôkazov o tom, že je ešte neustále dosť špinavé. Druhým takým najšpinavším plesom je pleso Štrbské. No my sa ešte zajtra chystáme na Velické pleso, ktoré tiež je pomerne frekventované turistami a predpokladáme, že úlovky aj z tohoto plesa budú pomerne bohaté. Chceli by sme takúto akciu opakovať pravidelnejšie. Predpokladáme, že ešte na jeseň sa sem vrátime a uvidíme, že čo všetko v plesách pribudlo. No a môžete sa prísť na nás pozrieť a sfilmovať si to znova. Čo tie športové plány? Po športovej stránke sa momentálne pripravujeme na účasť na majstrovstvách Slovenska v orientačnom potápaní. A tento rok sa chystáme v lete potápať do Bulharska a na budúci rok by to malo vyvrcholiť potápaním v tropickom mori, teda na Kube. Držíme vám palce, aby ste všetko, čo ste si predsavzali, aj absolvovali. Tisíce mladých ľudí sa zapojilo do letnej aktivity mládeže. Chlapci a dievčatá z pozemných stavieb v Bratislave si vybrali netradičnú formu. Zväzáci spojili svoje sily so zväzarmovcami. A výsledok? No ten je predsa zrejmý z celej našej reportáže.